Vážení Humenčania, opäť sme tu po včerajšku. Včera sme videli pár nejakých ukážok, ale dnes vám ukážeme históriu šermu, históriu streľby zo starých historických zbraní. To znamená, že vrátime sa v Humenom až do roku 1450 a ukážeme si pre vás, čo všetko používali bojovníci v Humenskom hrade a následne potom v Humenskom kaštieli. Takže poprosil by som prvú ukážku, kde bude ukážka streľby z husitskej píšťale. Ešte malé upozornenie pre tých, ktorí si umývali uši, tak si ich zapchajte. Tí, čo si neumývali uši, nemusia. Ja sa ustúpim na bok, aby ma netrafili. Tu nám urobte trošku taký priestor, keby náhodou sme niekoho trafili, aby sme nemali problémy s políciou. Ešte prosím trošičku dozadu, uvidíte všetci všetko. Pán rytier, priprav sa k streľbe. Ešte poďte trošičku dozadu. Tak, ďakujem. No, bola to šupa. Takže toto bola husitská píšťala. Husiti sa dostali až k Humennému, k Čabinám a takýmito zbraňami strieľali. A teraz vám ukážeme súboj z gotického obdobia na meče. Páni do strehu. Pripravení? Boj! Stačí. Páni. A pripravia sa nám ďalší dvaja. Páni na strech. Je to súboj dvoch šlachticov na kordíky. Páni, boj! Stačí, páni. Nezabíjať, pokloniť. Ďakujeme. A znova sa posúvame ďalej. Posúvame sa do obdobia, ktoré určite mnohí z vás poznajú, hlavne z filmov. A je to obdobie, kedy sme pozerali filmy Troch mušketierov. Traja mušketieri. Názov mušketieri sa nazývali pretože používali strelnú zbraň mušketa. Vidíte, že to bola komplikovaná zbraň, pretože musel sa zapáliť dutnák a pokiaľ nechcel horieť, ten strelec mal smolu, už by ho asi dvakrát zabili.
Takže sa to nepodarilo, bohužiaľ. Aj také niečo sa stáva. A hlavne u muškety bol problém, keď pršalo, tak vtedy sa nemohli byť s tým, že po sebe strieľali, vtedy to obrátili opačne a mlátili sa hlava, nehlava. A teraz nasleduje ďalší súboj. Prekvapením je to, že sa bili aj dámy. Takže dámy, predvedte sa. Na strech. Môžete začať. Stačí, dievčatá. Poďte sa našminkovať, lebo ste sa unavili. A ideme ďalej. Ideme o kúsok ďalej a teraz vám ukážeme streľbu už z kvalitnejšej zbrane, z kvalitnejšej ako bola mušketa. A je to kolečková puška. Kolečková sa nazýva preto, lebo mala koliečko a naťahovala sa jedným kľúčom. Takže, páne, namieriť, nie na mňa. A znova nám zlyhala. Nepriateľ by ho napadol. Takže nastupuje ďalší súboj. Páni. A už ideme trošku ďalej. Áno, poznáte ho z filmu. Jack Sparrow má šablu. Prišiel do humeného z ťažkého Karibiku. Na strech. Boj. Stačí, nechaj ho žiť. Nech ho vrátime do Karibiku a do ďalšieho dielu, živého a zdravého. Páni, ukloniť sa, poďakovať. Zaradiť, ideme ďalej. A postupujeme ďalej, už sa blížime do 18. storočia a tu vám ukážeme, ako sa strieľalo z loveckej pušky. Takže vidíte, vynahradili sme si to vynikajúco. Tak, po tejto ukážke idem ja.
dve šable a len jeden koš. Susi! Dojel si uboj! Jaký? Ty si môj sekundár! Ty si môj sekundár! Ja si pištol. Daj mi nosi! Nech to padnúť! Kto vyhrá? Hrám ja! Ten jo? Ja si vyberiem za seba bojovníka najlepšieho strelca hubenom a vyhrám ja. Ako rytier na to mám právo. Hej, ja som rytier, nie? Ja si vyberiem. No, tak poďme vyberať. Hej? Najlepší strelec, kto je? No, poďte. Ja verím vo vaše schopnosti, poďte. Utekaj. Čoho sa bojíš? Poď! Vidíš, keď to Mirka vyhrá, nie? Si umýval oči? Poďte, hej! Dobre! Marko, ja to mám. Takže, sekundár. Výborne. Ideme na pištole. Tak. Ale presne podľa reguly, hej? Áno. Takže Tí, čo nás zastupujú k sebe, chrbtom chrbtom k sebe. Tak. Moje jedno číslo, spravíte jeden krok. Pršlo. Tak. Ja budem robiť stojan, Pozeraj, keď to Mirka bude strieľať. pretože musím. Takže ideme, jeden. Ty sa postav tam. Môžeme. Môžeme. Jeden. Dva. Tri. Treba počítať, vidíte sami. Ešte. Ešte trošku. Jeden, dva, tri, štyri! Môžeme sa otočiť. Natiahne do... No pozeraj, keď to Mirka bude strieľať. Najnižšia muzika. Ťahni deko. Silno. Ty nabili krivé buďky. Mama Hasiča! Ty si mieril dobre, že? Nič sa nestalo. Poď si to dať. Chce to? Vy sa viac robiť nebudete, že? Nie sa iba my, hej? Dobre. Co robiť? Super, ty si myslela, že to bude Aký? Nie je lacné brekovské víno. Tam? Pôjdeme tam. Ideme. Takže, dámy a páni, toto všetko je skupina historického šermu Viktor Zosniny a my vám ďakujeme.